Príjemné dobré ráno vám praje Trimbroker, máme dnes 28. mája, útorok. Včera sme nemali Trim Live, ale nič sa nestalo. Skutočne trh si vybral včera Vianoce, keďže sviatok bol aj v Veľkej Británii, aj v USA. No a práve preto poďme sa na to pozrieť dnes, čo by sa mohlo na trhu stať. Samozrejme začneme upozorniť o to, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové. No a poďme sa pozrieť na to krátke zhrnutie toho, čo sa včera udialo. Tu vidíme v podstate európsku seancu, na ktorej sa neudialo nič, aspoň na eurodolári. Až večer sme videli väčší prepad eurodolára z úrovne zhruba 2,930 až k 2,880, takže nejakých 40 pipov. Vidíme, že 40 pipov nie je nič veľké a navyše to bolo vykúpené už v priebehu noci a išli sme opäť vyššie. A to isté platí pre britskú libru alebo pre austrálsky dolár, čo stále naznačuje to, že americký dolár a jeho sila je trošku momentálne v ohrození. Vidíme, že dlhodobý trend posilňovania amerického dolára skončil a posledné dni vidíme viac v prospech ostatných mien, to znamená, americký dolár je trochu vypredávaný a práve tento trend naznačuje, že by mohol spôsobiť ďalšie pokračovanie pohybu od amerického dolára. Vidíme to hlavne na austrálskom doláre, ktorý skutočne, ak sa pozrieme, tak má náznaky, alebo dosahuje náznaky toho, že by tu mohol vytvárať dno. Všetko to spôsobené jednoducho tým, že momentálne sa trhy obávajú, čo bude s ďalším kvantitatívnym uvoľňovaním. Najprv prestrelili tú pravdepodobnosť toho, že môže prísť rýchle ukončenie alebo spomalovanie QE. No a teraz začínajú premýšľať, že možno to až tak skoro nebude. A práve to je ten dôvod, prečo tie veľké pohyby na americkom dolári. Podobné pohyby vidíme aj na akciách, kde pokračuje rast akcií ako DAXu, či Eurostoxu, alebo amerických akcií. Pred pár dňami sme mali nové maxima, ale teraz opäť to, čo sa deje na akciovom trhu, sa zdá, že by sme mohli vytvoriť dno, aspoň na S&P-čku okolo rovne 1635 a mohli by sme ísť vyššie. Poďme si to ale rozobrať jednotlivo, pretože včera sme nevideli žiadne veľké udalosti, ktoré by dokázali ovplyvniť dnešné obchodovanie. Dnes už nejaké uvidíme. Dnes uvidíme dáta, ktoré by mohli spôsobiť väčšie pohyby. V každom prípade poďme najprv na graf a ukážeme si to, čo sa vlastne udialo. Takže tu máme S&P-čko, vidíme, že ten rastový trend v podstate zatiaľ, aj keď možno bol narušený, sme prelomili nejakú trendovú líniu, vieme, že trendová línia bola veľmi prudká a jednoducho chce to korekciu a vidíme, že tá korekcia zastala presne na prvom väčšom suporte, to znamená úroveň, alebo môžem povedať, že klaster 1630, ktorý sme avizovali ako veľmi silná úroveň, zastali sme ešte pred ním, to znamená úplne technicky pekne pred týmto klasterom. Dvakrát sme ho testovali, odrážame sa vyššie. Čo podľa mňa znamená, že je šanca na to, že S&P-čko bude aj naďalej rásť, jednoducho ten rast bude silný minimálne k úrovni 1675, kde opäť budeme testovať túto trendovú líniu a uvidíme, čo bude ďalej. V každom prípade potenciálne ďalší 1% nárast akcií tam je. Čo sa týka Dow Jonesu, situácia je veľmi podobná, opäť test prvého možného supportu a momentálne smerujeme vyššie. Dow Jones možno vyzerá skôr na testovanie možno aj nových maxim, ale treba si dať pozor, tento veľký rast bol prudko odmietnutý, ale ja si myslím, že trh je tak naladený, že bude ešte raz skúšať test nových maxim. To, čo je však samozrejme stále a stále zaujímavé, to sú japonské cenné papiere, no a tie podľa mňa budú práve tým spúšťačom veľkých alebo dramatických pohybov, ktoré môžu prísť na trh veľmi skoro. Práve preto sa budeme Japonskom neustále zaoberať, pretože to, čo vidíme po tom miernom pohybe japonských dlhopisov, obrovskú volatilitu, ktorá prišla s novým kvantitatívnym uvoľňovaním centrálnej banky, snaha o stabilizáciu, ale vidíme, že tá vydržala skutočne krátko a od ktorých opäť prepadáme. Takže dnešný pohyb na JGBs, opäť veľký vypredaj JGBs, možno nie na nové minima, ale v každom prípade je to ďaleko od stabilnej situácie a poukazuje to na to, že aj napriek tomu, že centrálna banka kupuje obrovské množstva cenných papierov, zdá sa, že kupuje málo. To znamená, peniaze sa presúvajú momentálne z JGBs do Nikkeia. Vieme, že Nikkei posledné dni, alebo možno včera, zaznamenal už konečne odraz do hora.
Takže vidíme odraz až k úrovni 14 350 zhruba, z tých minim, ktoré mal na úrovni asi 13 700, takže je to pozitívna vec. Stále sme na trendovú líniu, čo naznačuje to, že ani táto veľká korekcia na Nikkei nemusí znamenať pokles alebo dlhodobejší pokles akcií, ale rozhodne treba sledovať Nikkei v súvislosti s japonskými dlhopismi, pretože pokiaľ Nikkei rastie a dlhopisy klesajú, je to ešte pozitívne, ale pokiaľ začnú klesať aj dlhopisy, aj Nikkei, a aj japonský jen, tak to môže byť veľmi veľký problém. Takže momentálne japonské akcie rastú, no rastú aj kvôli tomu, že rastie dolar jen, tu ho máme, takže vidíme, že dolar jen narastol, odrazil sa od úrovne, podobne ako akcie, jednoducho našiel si dno na úrovni 101 a vidíme v podstate 100 bodový nárast počas dnešnej noci až k úrovni 102, čo znamená opäť to, čo pri akciách, jednoducho snaha o nájdenie svojho dna a pokračovanie toho rastového trendu, jednoducho boj o vyššie úrovne. Takže v podstate Forex nám naznačuje to isté, čo nám naznačujú akcie, a to je to, že risk on je stále prítomný a jednoducho bude snaha o to, aby dolár bol slabší, momentálne pred nejakými väčšími rozhodnutiami, bude snaha o to, aby akcie boli vyššie. No a to nám naznačuje aj všeobecný indikátor riskov, a to je Eurošvajčiar, ktorý potom ako testoval 26,50 ešte počas mája, tak vidíme, že momentálne narastol opäť k úrovni 1,25, to znamená, že táto veľká supportná línia, ktorá tu bola na úrovni 23,95 alebo 24 na figure, tak spôsobuje zatiaľ to, že máme šancu odraziť vyššie a možno opäť testovať 1,26 pri tom, ako sa darí akcie, ako sa darí Forexu. No a akcia sa darí aj v Európe, vidíme skutočne, že DAX už zaplatal tú dieru, ktorá vznikla na začiatku týždňa pri obchodovaní pri tom gape, tuším tam, tak to bolo na začiatku týždňa. No a v každom prípade môžeme ísť opäť vyššie a opäť testovať nové maxima. Čo týka komoditných mien, tak tam ja vidím celkom zaujímavú vec, a to je hlavne pri austrálskom dolári jednoducho snahu o nájdenie dna práve na úrovni toho minima, ktorý bol pred rokom, to znamená jún 2012, tam vtedy sme dosiahli úroveň 96,50. Teraz sme boli trošku nižšie, ale ja si myslím, že práve toto, čo sa tu tvorí, naznačuje to, že môže prísť obrat, že môžeme vidieť väčší nárast austrálskeho dolára. Už dvakrát sme videli odmietnutie úrovni okolo 26, no a práve toto dno, ktoré sa tu formuje, môže dať šancu testu možno opäť úrovni 98,40. Euro vyzerá tiež veľmi podobne, jednoducho máme tu snahu vytvorenie dna, ten prepad počas noci bol dobre skúpený, čo naznačuje to, že môžeme vidieť snahu test vyšších úrovní, ale nezabudeme na tieto dve odmietnutia, ktoré tu sú, to znamená okolo úrovne 1,30, dvakrát sme prudko odmietli, čo znamená to, že pravdepodobne test bude oscilovať, pár bude oscilovať okolo tejto úrovne nejaký ten čas, keď si vyberie smer. Ja si myslím, že nákupy okolo supportu 2,860 sú stále veľmi zaujímavé a práve preto by som nebol nejaký extrémne agresívny, keďže tie dve odmietnutia tu boli relatívne silné, takže možno počkal na nižšie úrovne. Práve táto supportná úroveň 2,860 vyzerá zaujímavé na eurodolári. Vidím, že skutočne tu bola silná línia. Čo sa týka britskej libry, tak tam stále mierny pokles, jednoducho tam nie je priestor zatiaľ pre nejaké väčšie nákupy. Možno keď si dáme 4-hodinový graf, uvidíme nejakú snahu tiež o vytvorenie dna, avšak zatiaľ to nie je nič silné, to znamená jednoducho táto úroveň sa stále javí ako veľmi dôležitá, to znamená úroveň 1,50 asi, a práve na tej by možno stalo za hriech spraviť nejaký nákup. Zlato a striebro nám ukazujú zaujímavú vec, a to je to, že sa tu buduje niečo, povedzme, ako trojuholník aspoň na striebre. Myslím, že na zlate je to niečo podobné, čo nám naznačuje to, že čoskoro sa pozrieme buď dole alebo hore. Ja verím, že to bude skôr hore, ale v každom prípade treba byť opatrný, pretože striebro nemá dobré fundamenty a môžeme vidieť ešte ďalší test možno týchto veľkých miní, ktoré sme tu mali. Ale jednoducho situácia sa momentálne zdá, že by mohlo prísť nejakým väčším pohybu. Budeme
Svetavý, čo bude ten pohyb? V podstate dnes budeme mať viacero dát. Tými dátami, potom ako sme videli dáta zo Švajčiarska momentálne, budú spotrebiteľská dôvera, ktorá bude zverejnená o 16. hodine a to bude to najdôležitejšia udalosť dnešného dňa. To znamená, to čo povie americká spotrebiteľská dôvera, očakáva sa úroveň 70 mierne vyššie ako naposledy a práve tá môže určiť ďalšie smerovanie akciových trhov. Takže pre Európu momentálne vyzeráme, že ideme hore na všetkých aktívach, to znamená ako forexe, tak aj akciách, takže pravdepodobne zaujímavá stratégia je skupovanie poklesov a môžeme ísť na vyššie úrovne. Viac si však o tom povieme o 10.20, kedy budeme mať live trading. Zatiaľ vám ďakujem za sledovanie, prajem príjemný deň a o 10.20 opäť pokračujeme.